Pozri, chlapče, aké dievča, tak čo ty, počkaj, chlapče, kam ideš? Zauri, skús to, poď dole, je to trápne. Daj mi gitaru, dievča, aby sme sa mohli rozumieť bez slov. Postavme si hniezdo ako lastovičky, ďaleko. Prišiel som ťa pozvať. Bude ťa ďalší samtelizmus stáť roh domu. Ach, na. Viem, že si moje osudové dievča, Bože chráň. Zmenil si to. To dievča naozaj milujem, čo na to hovoríš, chlapče? Dnes si ma prvýkrát videl, vtedy si ešte nepochopil lásku na prvý pohľad. Ani nevieš meno toho dievčaťa, na čom záleží, hlavné je, že ja viem. Toto je dievča, ktoré milujem a ona miluje mňa tiež. No, ak si brat, hneď ako ho uvidíš, hneď prídeš, ach a... Je to nemožné, zamilovať sa do teba na prvý pohľad je úplne vylúčené. Presne tak, vieš, prečo to hovorím. Prečo si ty obyčajný, normálny človek a ja som výnimočný? Si zmetený, nie zmetený, výnimočný. Počkaj, chlapče, na vlak. Zabije Varnama, Valika. No tak, vlak, kde sú Vano, Valiko, a ešte ani neodišli. Čo ťa trápi, mami? Aj kufre sú tu. Ktokoľvek chce niesť kufre. Stratili sme ľudí, čo sa stalo s ľuďmi, všetci ticho, dnes popoludní. Ty, kto je toto, divo, v službe, tu, počkaj 2 minúty. Počkaj 2 minúty, chlapče, daj mi Vana a Vanika, nie si chlap. Meškáš, vlak už odišiel, áno, odišiel. Ste Gruzínci, vodič išiel tam, nie, na tú stranu, do Bratislavy. Povedal som ti, že ti poviem, je to tvoja chyba, mama, je to tvoja chyba. To nič nie je, chlapci, môžete chytiť autobus, ako sa volá autobusová stanica. Koľko je hodín, odchádza každých 20 minút, kam ideme? Čo sa stalo? Prečo si sa na mňa pozeral? Prečo sa na mňa pozeráš? Ani som nad tým nepomyslel. Ako to vieš, ak ja, pozeráš sa na mňa?
Vieš, ako nám podať vreckovku? V Gruzínsku. Valiko, Valiko, zobudili sa, pozri. Racha, kto ide? Páni, zobuď sa, ponáhľaj sa. Sme vrači, zobuď sa, ponáhľaj sa, ideš alebo nie, ideme, vstaň, chlapče, ponáhľaj sa. Vystrč nohu, ponáhľaj sa. To znamená, keby som nebol taký slabý, opustil by si ma a odišiel by si preč. Mimochodom, ďalší autobus nepôjde do Divy. Mimochodom, neplánujem odtiaľto odísť, je mi jedno, čo robíš. Spoznáš ma a bude ťa to zaujímať. Myslím, že si ma ešte nestretol, aký som chlap. Nechaj ma na pokoji, buď zdravý, chceš, aby som ti spieval, už je neskoro, je čas ísť spať, len chvíľku. Mal som ťa v vízii. Urobil si zo seba hlupáka. Ľúbim ťa. Si svätý, Svesk Hoveli. Budem sa k tebe modliť pri okne. Veľmi ťa ľúbim. Prosím ťa, neopúšťaj ma, si vyčerpaný, dlhé A, aspoň mi povedz svoje meno. Darina, prečo si mi dala túto šatku? Je to spôsob, ako sa obesiť. Ďakujem veľmi pekne. Darina. Buď je to moja žena, alebo zomriem slobodný, určite budeš musieť zomrieť slobodný. Ak si môj brat, fyzicky ma nezneužívaj. Nie som si úplne istý, kam ťa vediem, ale myslím, že Racha. Nepúšťaj, poď sem, zastav sa. Kam si nás to priviedol, kam a vrači, o čom to hovoríš? Poď sem, ak budeme vrači, zavolaj hostiteľovia. Nech nás pozve, Valiko, nezneužívaj to. Ak máš veľa konských síl, povedz to hostiteľovi. Nikto sa na niečo nepozerá, o tón vyššie, hostiteľka. Ešte vyššie, už nemôžem ísť vyššie. Zvolaj, dlhé O, poslucháč, kto je to, ktorý z nich si ty? Sme pasažieri, môžete nám povedať, kde sme, kde ste vy? Vrači. Zdá sa, že ste cudzinci, boží hostia, poďte, čo som vám to hovoril. Predseda družstva Racha, poďte sem, je to úžasný záber. Nie, ľudia z Rachy zaujali svoje miesto vraž, no viete, v Zauri. Je to škoda, že ženieme sa za tým ako za ovcami. Neurobil som nič zlé, Rachvane, priviedol som ťa do Račaku, nie do gruzínskej Rače, ale na Slovensko. Povedal som im to isté, ale ani mi neverili. Naša Rača je len jedna dedina. Tvoja Racha je celý región. Bola som tam už mnohokrát a nikdy som tam nebrala manžela.
Tento víkend prichádza naša obecná delegácia do vašej Rače. Dúfam, že ma tento raz vezmeš so sebou. Takže vás teraz pozývame do našej dediny, pozrime sa. Tento pohár mi darovali v Gruzínsku a vždy si s ním pripijem na priateľstvo. Nech žije naše priateľstvo, kolega Rachas, tvoj Šotaru Staveli to povedal tak krásne. Kto nehľadá milenca, je svojím vlastným nepriateľom, nie je to tak, presne tak to je. Tu sú všetky ústne zahrnuté tabuľky. Pravidlá. Pozri. Čo robíš, chlapče, pri okne? Vaša dedina je veľmi krásna. Čo si videl v tme? Toto malé dievčatko. Poďte, pomôžem vám, chlapci. Prišiel si práve včas, tak prečo som potreboval pomocnú ruku? Naozaj, Ujo Anton, naozaj, nezaostávali sme nadarmo. Držte ma za ruku, Valiko, je to v poriadku, chlapci, keď prídem do Gruzínska. Pomôžeme ti tam, je to dobré, v krajine sú dvaja lachovia, kto si ty? Po prvé, sme zdraví a po druhé, ty nepracuješ. Namiesto toho spieva dobrú pieseň, ako vieš. Jednonásobne zvyšuje produktivitu práce. Och, Ujo, ako Udo, ani ty nie si náš. Nie, vrátia sa o 3 dni a ja sa znova pridám k vašej skupine. Dovtedy budete mojimi hostiami. Zabiješ ma, Arlam. Sarina, pozri, to si ty, čo tu robíš, kde si bola, ako dlho ťa už hľadám. Prečo ma hľadáš, som Portugálec, sám v skleníkoch. Som rád, že si z toho niečo pochopil, dobre. Nemôžem tomu uveriť, keď k nám prídeš, ukážem ti škôlku a skleníky, ako je tento. Ja som skleníkový farmár, ty si farmár, pozri. Môžeš prísť. Neviem, či zostaneš a staneš sa mojou ženou. Som tvoja žena, takže sa ma už na nič nepýtaš, možno ťa nemám rada. Je to nemožné, prečo? Pretože som pekný, múdry a dobrý chlap, ach, nehambíš sa za to, že to vieš. Čo môžem robiť? Niekto ti musí povedať pravdu o mne, potom je to pravda. Ako to môžem nepovedať, ak nie? Vieš, mám doma malú mačku, čiernu mačku, a keď sa na ňu pozriem, pripomína mi teba. Naozaj som taká vtipná, dievča. Nie si vtipný, len som žartoval. Darina, ak máš čas. Poď sem na chvíľu, mám s tebou niečo spoločné, neuraz sa, Zaur, ponáhľaj sa. Od rána tvrdo pracujeme, kam nám Dauri utiekla. Vedeli ste, že si môžete včas pomôcť.
Čo to robíš, chlapče? Čo to robíš? Oholil si hlavu. Pozri, chlapče, čo si to urobil. Tvoj starý otec mi ťa vydal ako ulaša. To dievča ťa nielen rozplače, ale aj zblázni. Aká je? Holil si obočie kvôli dievčaťu. Možno ma nepustia späť na hraniciach, zabijem toho chudáka. Prestaň, počkaj, čo sa stalo, čo si o tom myslíš? No, v pase bol Ulán-Bátar. Čo sa stalo potom? Oblečme si nové oblečenie, áno. Aký je iný spôsob? Valiko, ak si dnes večer brat, nechaj ma na pokoji. Bojím sa, že ma chytia, aj ty sa bojíš, chlapče, ako sa k tebe tí uláši dostali. Som muž, pomôžeš mi alebo nie, nie. Mano, nechceš, aby som bol šťastný, nechceš, aby sme boli šťastní, ako môžeme nechcieť byť šťastní. Nechcem ho urobiť nešťastným, dalo by sa povedať, sme bratia, Zavuri, počkaj chvíľu. Pomôžem ti. Si moja najlepšia priateľka v oboch, Racha a Kasi, poď so mnou. Poďme, nezabudol si na tú pesničku. No, odložte si tie sumy, 2 sumy pre Valika a Vanucviho, povedali, že... Nechcel si prísť, nemôžeš prosiť, nezvládol by si to, priniesol som aj gitaru, rýchlo choď dole. Nalej to, čo by sme mali piť? Mali by sme spievať, chlapče, nemal by som piť? No tak, ty a... Ak ste lekár, ste požehnaní. Byť poctený. Na kania. Ste vo vzťahu so svojím partnerom. Žiadam vás o to, vaše veličenstvo. Som ohromený krásou škorpióna. Budeš nám chýbať. Neodtláčaj ma, nezatúlam sa. Garyho trona môžete posadiť aj na spiaceho osla. Zbavil som ťa bremena. Ty si ten, kto je. Súmrak, súmrak. Bravo, je to pozoruhodné. Prosím ťa, urob to znova. O čom to hovoríš?
V tejto piesni si neopustil môj dom. Stará mama Marta, patríš medzi nich, alebo si im spievala. Teta Mária, kde je Darina? Darina, je v kine, takže chlapci, zbytočne ste sa namáhali. Fíha, som taký unavený, čo robíš, čo toto je, čo sa tu deje? Chlapec sa skoro popálil, babka, spievali ti takú serenádu, že áno, kto sa popálil, popálila sa mu ruka. Ukáž mi, vidíš, ako by som ťa pozval svojou láskou. Či už sa ma vzdáš alebo nie, prečo sa ma nevzdáš? Kráčam, myslím na teba, spím a stále sa mi o tebe sníva, chápeš? Nebola som veselá. Lebo ma moja mať pre frajera hrešila. Lebo ma moja mať pre frajera. Chlapče, pozri, Darina, Darina. Chlapci, ahoj, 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 toto sú Gruzínci, turisti. Nechaj ma na pokoji, zavolaj mi zajtra. Buď zdravý, dovidenia, kto je ten detko? Rozumel si, povedal som, kto je detko. Nie starý otec, ale veľmi pekný mladý muž a budúci umelec. Pamätaj si, tvoja budúcnosť. Áno, som, ale ak ja nemám ťa rád, rada. Darina, som úplne ohromená, najprv tam bol Ulašev, holič. Teraz chceš, aby som si znova nechal narásť bradu, vieš? Myslím, že by ti brada nepristala, rabín. Ja som jediná nešťastná, Darina. Niekedy si myslím, že ma naozaj nemiluješ, len niekedy. Chceš ma zabiť kvôli sebe. Aká škoda, oheň lásky zachránila studená voda Dunaja. Môžeš sa ochladiť. Keby si Strauss tak písal noty na papier, chlapče, ale ako vano, to je dobrá hudba, však. To by nevyšlo, chlapče. Dievčatá, čo?
Čo sú to za dievčatá? Myslím, že sa tu zastavia. Nemali by sme sa obliecť. Chlapec. Páni, dievčatá odtiaľto tiež utekajú, čo? Hej chlapče, zostaň vo vode. Kde ste boli celý ten čas, ľudia? Kde ste boli? Aké prekvapenie? Pripravili sme pre vás cestu, nechceli by ste ju vydláždiť. Poďte dole, pán predseda je tu tiež. Dobrý deň, ďakujem, dobrý deň, pán predseda. Ahoj, moja drahá, keby tvoji chlapci neboli tak pozadu. Odišli by ste zo Slovenska bez toho, aby ste sa vrátili do Rače. Človeče, je pravdepodobnejšie, že ťa pokarhajú. Nie, v Rači si bol 3-krát a v Tvalieti si ešte nikdy nebol. V Tvaliati, môj brat, pred zrakom celej Rachy, určite povstaneme, určite. Vieš, čo ti poviem, možno poletíme spolu, možno nie, človeče, naozaj. Potom ti poviem pravdu, už som poslal muža pre lístky. Ak dostaneš lístky, Boh ťa stvoril, to je lepšie, človeče. Pozri sa na svoju chvánčkaru, bola skvelá, teraz je aj naša. Boh ťa postavil, dlhé tvoje trápenie. Aké je plné, ako sa raduje. Kočak, Slováci, Kočak, nie je to aj naše meno. Poďte, páni, poďte, plačem za vami. Och, hodíme ťa rovno do levovej papule, nič ťa nezachráni. Je to všetko tvoja chyba, nasledoval by si ma až sem, dokonca by som ťa hľadal po celej Európe. Čo si ty za človeka, človeče, volá sa ťa bezhlasný. Je snehová búrka, je búrka a kto vie čo ešte. Ľudia, kto teraz pozná skutočný názov tohto? Skutočný názov tohto je môj Varlam, nie my. Ani nevie, ahoj, Patismulo Varla, ako sa máš, človeče? Ak si oblečený ako Oleg Popov, čo s tým má Valiko spoločné? Valiko neurobil nič zlé. Kto, Vajko, naopak, povedal, čo sa deje, Valiko. Áno, ani ja to nehovorím, Valiko, povedal som, že na tom nie je nič zlé. Tento muž nie je nadávka, nie ten, ty. O čom to hovoríš, Ujo Varla? Kto je tvoj Ujo? Pýtam sa ťa a ty mi odpovieš. Prečo si sa odtrhol od hlavnej skupiny? Prerušil som ťa, alebo si prerušil ty nás. Nechajte nás troch mužov takto bez dozoru a choďte niekam spať. Opustil som ťa, nezmeškal si vlak a ty, človeče. Ak je to chyba vlaku, aký je tvoj problém? Ale teraz kričanie nepomáha. Je to trápne, však. Predseda, priniesol som lístky. Je to ten istý let, letíme spolu. Nech žijú ľudia zdraví, nech žijú ľudia zdraví. Budeme spolu lietať. Vážení cestujúci, naše lietadlo práve letí nad Kaukazom.
Vpravo vrchol porodil robotníka. Legenda hovorí, že Prometeus bol pripútaný ku Kaukazu. Pred nami sa rozprestiera zelená rovina Kolchidy. A naľavo vidíte jeden z najkrajších kútov Gruzínska. Ráča. Radžakáti. Presne tak, deti, hneď ako vystúpia z aut. Bežíš a dávaš kvety všetkým hosťom jednému po druhom, rozumieš, potom. Potom niekto predniesie prejav, ale stručne, urobíte toto, môj starý otec, nie, pane, ja. Prichádzajú. No, pripravte sa, už ide, no tak, Afrasia, poďme. Dokonalý poriadok je nevyhnutný, vieš, a dokonalý poriadok je nevyhnutný. Ideálne usporiadanie. Zdravím ťa, Ratveli nás navštívili. Vieš, Ratol, na čo sa pozeráš? Bolo to pekné. Si zub môjho vnuka. Vnuk, raduj sa, synu, koľko máš rokov, pane? Ďakujem, Šiva, už mám 10 rokov. Je pravda, že nie som v poriadku so zdravím, ale v poslednej dobe ma to trochu trápi. Ako sa to volá, skleróza, ale zdá sa, že som to len ja. Nemám taký druh sklerózy, aj moja smrť mala sklerózu, zabudol som, pane. Zdravím vás, želám si, aby moja smrť bola ako táto skleróza. Toto je v komentároch, ďakujem. Zoznámte sa, toto je môj najlepší priateľ, volá sa Jozef, máme Sosoa. Je to veľmi milé, ahoj, pozdravujem, môj pane, pozdravujem. Skutoční Rachveli žili s nami. Áno, synu, áno, kam sa podeli Ulášovci, pýtal sa ťa vnuk. Je to náš syn a ty si mu povedal. Bože, hanba ti, ani sa s ním nechcem rozprávať, čo sa stalo. Toto je môj prvý pobyt v Gruzínsku a som veľmi spokojný. Váš ranč bol krásny, pane. Vypočujme si Ambaru. Vieš, čoraz jeden múdry muž povedal Rimanovi o tvojom priateľovi. Ukáž mi to a ja ti poviem, kto si. A čo ten Riman? Nemám priateľa, povedal múdrc, ty si môj brat. Nebol si chlap, povedal mi pravdu.
Verím, že je to pravda, ak je to možné. Muž bez priateľov. Ak vieš, aký je to človek bez priateľov. Tu, keď hodia tehly na spodok plota, to je všetko. Ale ak položíte jednu tehlu na druhú, postaví sa múr. V čom je bohatstvo človeka? V priateľstve a priateľoch. Dnes sme my, obyvatelia Kvolieti, nesmierne radi, že môžeme. Privítali sme priateľov z ďalekého Slovenska. Nech žije sila, ktorá spojila toľko ľudí. Ale ako viete, naši hostia sú cestovatelia a žijú. Preto nerobte hluk, nekričte ďalej, nekričte. Ticho vyčistite dvory a potichu presunte tovar cez hranice. Teraz počúvajte slovenskú liavnu. Ktorý som priniesol. Z Ratislava. Vždy som víťaz, aké prekvapenie, chlapče, dnes ráno je jasné. Udržiavajte poriadok vo všeobecnosti. Prečo nepočuješ svoj hlas, takže si taký tichý, o čo ti ide? Ak zmeškáš predstavenie, príď do sily Bystra, rozumieš? Dnes ráno, Adrian. Valiko, vstaň, ty ospalček, poď von, je to vážna vec. Ty a seriózna záležitosť, nežartujem, povedal som, že mám záležitosť. Ani ja si z teba nerobím srandu, som ospalý, Valiko, vstaň, alebo bude neskoro. Musíš sa predsa dostať do nejakých problémov, však nie je to tvoje bratstvo, chlapče. Koľkokrát ti ešte musím pomôcť? Neprestanem. Nie, dobre, ale vieš... Tak to neľutuj, počkaj, dobre, idem. Chlapče, čo si tam robil? Nič také, len sused pomáha susedovi. Človek je priateľ človeka a my sme príbuzní, nahradil som ťa, vidíko, teba. Som vďačný, ale tá facka je na mojej tvári. Čo by sme mali teraz robiť? Áno, je to v poriadku, dostaneme facku a tak.
Poď von, synu, poď von, pozri sa na zlatých chlapcov. Pracujú. Čo sa deje? Pozdrav od Tilly Adrian, najkrajším ženám na našej planéte. Čo sa deje, chlapče? Mal si počkať na východ slnka, u mňa už slnko vyšlo, mana. Čo je toto? Nezabudnem na teba do konca svojho života. Ukážem ti zlatú ruku. Páni, čo je toto, chlapče? Čo je toto? Kto ti to dal? Človeče, čí cement mi zničí život. Táto zem nie je zlatá, takže akú má rozlohu? Povedali, toto je taká krajina, ktorej sa nikto nebojí. Malo by to zostať nespracované, tak sa pozrime, koľko ich je. Viem tiež, že na tomto svahu bude vysadený dobrý vinohrad. Ale kto vyvráti tie kríky, kto a my? Nie sme tu, prečo sa smeješ? Tento muž je mladší ako ty a múdrejší ako ty. Ako, vyhodili ťa, koho zaujíma, prečo nemohli vyhodiť mňa? Kto zostarol? Zostarol som aj ja. Kým nezničia tú kuchyňu. Odýchli si. Dlhé ó, bože, bojíš sa. Neboj sa, dlhé ó, bože môj, vypadni odtiaľto, detko. Myslel som si, že je to zemetrasenie. Ako veľmi som sa bála. Ak si mladší a silnejší ako ja. Chodte, pane, a vyneste to von, chodte, alebo inak chodte pešo. Taký tvrdohlavý a neústupný. Ako sa to volá, človeče? Čo to bolo? Salopal.
Ticho, choď. Zahoď to, choď preč, stále tomu nerozumiem, človeče, čo sa deje. Čo to znamená, Mike? Povedal som ti, že sa nezamiloval do ženy. Toto je náš slovenský zvyk. Tento stromček sa volá Majka, pretože sa zvyčajne vysádza v máji. Darina sa na to ráno pozrie a všetko pochopí. Opa, takto, opatrne, pomaly, takto. Dobre, teraz už chápem, čo táto košeľa znamená. Ale chlapče, pochopí to si Liby časom. Nie je čas na slabikárstvo, Darina, mala by si to pochopiť. Darina, áno, to je dobré, na toto nezabudnem, kým nezomriem. Toto ti pomôže, chlapče, a ak chceš, budem ťa celý deň ťahať na nádvorie sily Bystra. Chlapče, zobuď sa, utečme, Rím. No tak, ponáhľaj sa. Sme stratení, chlapče, myslím, že sa mením, vietor to vie, bohužiaľ. Už nezáleží na tom, aký je príbeh, len minútku. Počkaj chvíľu, pomôž mi, Afrasion, stávky sú vysoké, zahanbili ma, teraz to zistíme. Prečo, títo hostia, ak sa niečo stalo? Ako som sa mohol na chvíľu oddeliť od Európy, keď sa ti niečo stalo? Ty, neboj sa všetkého. Stromy sú prerastené, stromy, čo chceli s týmto stromom, človeče, je ešte lepší. Keby ma niekto nenaučil Tóru, nezahynul by som, človeče. František, o čom to hovoríš? Čo sa stalo? Všetko vymyslím, pomyslel som si, keď som vychádzal z dverí. Jozef, nie si vítaný, Jozef. Čo si, ty hlupák, no tak. Choď, ako to zostalo na strome, čo ja viem, ja som Jozef. Kto to urobil, tu, José? Toto by sa nestalo bez nášho typu trička a teba. Odpovedz mi, prečo mlčíš? Čo tu robím? V tomto dome býva moja dcéra. Som zvedavý, dlhé á. Som samý chlapec. Potom tento čestný muž povedal, áno, nech je to akokoľvek, mali by sme mu za to tiež poďakovať. Ďakujem, nahradím vás, ďakujem veľmi pekne, prečo pracujete, pane. Človeče, pomôžeme ti, ale nechceme. Túto prácu sme začali a dokončili sme ju sami. Čo sa s tebou deje, moja Arla? Počul si ma, človeče?
Neotravuj starého býka, choď do toho, sú tu hostia. Hostia, my sme naši hostia, toto pole vyčistíme a budeme ho obrábať. Potom si prinesieme sadenice a vysadíme vlastné viničové révy. Čo máte vlastne spoločné? Ako alebo čo? Aj ty si zdravý, aj ja som zdravý, aj ty si vinohradník a aj ja som vinohradník. Ten muž odtiaľto odíde, však je to tu naozaj krásne. Tak tu zostaň. Sú to skleníky. Áno, približne. Toto je tvoj skleník, môj. Áno, presne to som ti hovoril, poďme k prameňu. Nemôžeme vstúpiť. Naozaj to chceš vidieť? Áno, pane. Príďte ku mne, ďakujem. Aká krásna záhrada, koľko práce som do nej vložil. A tu šľachtíme experimentálne odrody jablk a hrušiek. Bali je tiež experimentálne. Áno, je to čerešňa, ak viete, sú to zvyšky mojej starej mamy, aký džem z nej robievala. Tu, počkajte chvíľu. Človeče, teraz kopeš zem medzi stromami. Takto chcete splniť štátny plán, alebo akú úrodu chcete získať, vypadnite odtiaľto. Tvoj šéf je teraz preč. No, je to aj moja chyba, ak ma vidia v produkcii raz za mesiac. Som úplne v zahraničí. Stopa hostia je stopa aniela, vitajte, ďakujem. Koľkokrát ti musím povedať, že práca stvorila človeka. Ak nebudeš pracovať, zostaneš opicou, kto je opica. Počúvaj ma, nie si len môj podriadený. Ale si aj priateľ, vidíš, do akej trápnej situácie ma dostávaš. Keď nepracuješ, prečo sa so mnou hádaš, Zaur? Nehambíš sa. O čom sa hádate? Všetko som robil tak, ako. Dostal som rozkaz vykopať jamy. Teraz presadím nové odrody, ktoré ste vyšľachtili zo škôlky do otvoreného terénu. Koľko nových odrôd sa šľachtí, toto je náš slávny šľachtiteľ. Nerozkazuješ mi robiť nič iné, len premiesniť tieto sadenice, ale buď trochu opatrný. Odchádzam, bude to hotové, dovidenia, dobre, urobím všetko správne. Ako si prikázal. Máš dobrých priateľov, a ja som k nim dobrý. Tu, v tomto skleníku, pestujeme rôzne druhy sadeníc. Nemajú tieto sadenice nedostatok zálievky. Samozrejme, že chýbajú, ale urobí to ešte niekto okrem mňa. Je preč, čo sa deje? Valiko, poďme nejako pomôcť Zaurimu. Ako ti môžeme pomôcť, Valiko? Pôjdeme s Darinou spolu. Prejdeš cez most, ďakujem, objím ťa, keď okolo teba pôjdem. Povedal si mi, že nevieš poriadne obliecť osla. Nie, nemôžem ťa tak nazvať pred Darine, Vera, volaj ma ako chceš, ale... Hlavné je nahnevať sa, musíš sa naozaj nahnevať, potom mi znova podáš ruku.
Mňa v živote nikto nikdy neporazil. A prečo by som mal poraziť aj teba? Chlapče, ja by som ťa mal poraziť, nie ty. Prečo by som ťa mal poraziť ja? Ach, aké nepochopiteľné. Počkaj, počúvaj, podám ti ruku a potom ťa sám udriem do boku. Vedľa mňa, nie silno, pomaly, potom spadneš, začneš ma bolieť. Nebij ma, Razaur, odpusť mi, neboj sa. Bano a ja tam hneď budeme a hneď ti pomôžeme. Čože, chlapče? Určite si to zamilujete. Kto ťa bude milovať, chlapče? Ty budeš milovať mňa a ja. Ale keby som ťa nebol porazil, nemiloval by si ma, Valiko, čo sa s tebou deje? Nemôžem udrieť svojho kamaráta. Aitan. Nie, človek znesie bytie palicou kvôli priateľovi. Ale už mi nevolaj Motruk, inak. Čo to je, čo je modré, páči sa ti to? Ak sú tvoje, aj mne sa tieto hory páčia. Dal si mi aj tieto hory, aký si štedrý chlapec, nech je tento štedrý chlapec aj tvoj. Toľko darčekov, čo sa deje, Darina. Ako môžete odmietnúť darček, bez ohľadu na to, aký je to darček, ak sa vám nepáči? Ahoj, Valiko. Ahoj. Nemôžem ísť pomaly, čo sa prehlbí, čo? Dám ti hlboko nadýchnuť, ak prídem, aký život ťa neoklame. Valiko, nehambíš sa, ste kamaráti a bojujete, si kamarát, mal by si sa tak správať. Dakos, si dobrý chlapec, nič, som nahnevaný. Nahnevaný, nie nahnevaný, si len zmetený, nepamätáš si čo? Čo si povedal, ty idiot? Porozprávaj sa so mnou o tom, chlapče, vstaň. Ukáž mi, nič sa ti nestane. Nechcel som, je to moja chyba. Mal si sa spamätať, áno tak, ak chceš, môžeme začať od znova aj ty. Povedz mi teraz, čo robíš, chlapče. Čo sa stalo? Ukáž mi. Darina, si medveď, skutočný medveď, Rachuli. Medvedí občan Valiko Majsuradze. Aršvar, si uväznený za zločin. Nasleduj ma. Čo je na mne? Milý Lafreyjean, toto je náš malý ľúbostný príbeh, však nezažil si lásku. Či už s nami budeš hrať alebo nie, budem na strane Afreyjeana. Kto by ma nechcel, láska moja? Ujo Afreyjean, nemáš žiadnych hostí. Ak by hostia mali čo povedať, čo by ste k tomu povedali? Nehovorte nám, čo máme odmietnúť, ak je to možné, dajte mi to. Prečo si nemôžem dať víno? Nemôžeš. Napísal som novú pieseň o láske. Láska je skvelá vec, pozrite sa, kto napísal text, samozrejme môj.
Myslím, že je to naozaj v poriadku, len sa prejdem. Tvoje krásne oči ťa nemôžu vždy ochrániť. Vlámem sa do tvojho domu, vojdem dverami paláca, otvorím dvere, zostúpim dole. Jeho biele perie sa rozprestieralo po poli. Zasadím to. Začnime priateľstvo, Alexander Veľký. Nástenné hodiny by mali odbiť pre bohatú úrodu hrozna. Hodina srdca, si srdečný chlapec a nech ti Boh pomáha. Je to tvoje. Je to skutočná dýka, nezavesil by som ju na hračku, na takého veľkého muža. Možno som videl, že keď muž vytasí meč, musí tam aj zakrvaviť. Vezmime si našich slávnych veteránov, súdruhov. Je odmenený balíkom. Vidíš, akého mám predka? Bolo by dobré, keby potomkovia boli ako on. Gratulujem, detko Kosro, poď bližšie. Ďakujem za tvoju láskavosť, ale nepracujem pre odmenu. Prečo tvoj starý otec potrebuje tvoje dieťa? Keby ťa uniesol, zabalil do deky a odviedol preč, uniesol by si mňa. Ako ma môžeš zachytiť, predstav si, veľmi temného. Veľmi tmavá noc, predstav si. Predstav si mňa a mojich priateľov, Siliby. Čo by mala žena robiť počas únosu? Ak súhlasí, mala by mlčať. Ak je proti tomu, mal by kričať, ach, pomôžte mi. Pomôž mi. Bano Cvediani je ocenená za svoje úspechy v oblasti kultúrneho života na vidieku. Za čo je dievča odmenené? To nie je všetko, kámo. To budem robiť, kámo. Ach, láska moja, ak si dosť múdra na to, aby si ma zmenila, dám ti v budúcnosti väčšiu palicu. Ak nebudem kričať, čo ak nebudem kričať? Bude svadba, kto to bude? Čia je to žena? Krásne. Je to naše, je to naše. Žena je krásna. Ktorý roh? Vietor. Krásne. Chráňme to, chráňme to. Kali, krásna.
Dovidenia, drahí priatelia, tisíce kilometrov oddelujú naše dediny od seba. Ale naše srdcia sú neoddeliteľné, priateľstvo nepozná hraníc, takže sa ospravedlním. Sokyumemdy ho síce odprevadíš, ale chlapci odprevadia teba. Tu sú sadenice, ako sme sa dohodli, pošlem ich hneď, ako budú hotové. Áno, zavolaj mi potom a neurobím nič, pridajú si ma. Naše bratstvo je tiež báseň, srdce. Je to napísané na vrcholkoch hôr. Priateľ, náš alebo Gruzínsko. Tentoraz tvoj prípitok bude naliaty do mojej rodiny, len tak, daj mi ho prázdny. Nie prázdne, 3 hrnce z dnešného rána boli naplnené. Bach, počkaj na mňa. Ak prídete k nám, dáme vám ochutnať našu slivovicu. Nedokončíme to, kým sa nestretneme. Zavoláme ti, dovidenia. Pane môj, s Bohom, Anton môj, s Bohom, ale pamätaj na ten vysoký pohár. Ideš, Darina. Archie, nikto ho o to nežiadal. Keby som sa ťa mal opýtať, keby som sa ťa mal veľmi opýtať, však... Neviem, veľmi. Je to hanba. Aké krásne kvety. No tak teraz. Si z niečoho zmetený, dlhé A. Prečo si taký, dlhé A zmetený, dlhé A? Nerozumieš, prečo ťa lekár volá? Zbieraš mi kvety, no tak. Bože môj, no tak, o koľkej sú tie kvety? Čakám na teba tak dlho, bežím ako blázon. Čo som si len nemyslel, ale ukázalo sa, že si tu tulák. Toľko ľudí na teba čaká, dovidenia.
Aby sme sa mohli opäť vrátiť do Gruzínska. Raz, dva, tri. Ráno ťa vyhľadám. Ak ste. Je mi zle na srdci, je mi trochu choro. Ak ma naučíš byť lekárom, bolo by to lepšie. Nech je tvoja súra požehnaná. Natrilia. Otelenie. Požehnaj ma, vstúpil som do dediny Natrili. Našiel si ma v súmraku. Vietor, vietor, vietor.